Naša krajina síce nie je najväčšia, ale za to sa rozhodne nemusí hanbiť. Okrem nespočetného množstva lesov, kotlín a vysokých pohorí nájdete u nás v podzemí aj veľké bohatstvo – jaskyne. Prečo by ľudia mali navštíviť túto Demenovskú jaskyňu? Demenovská jaskyňa je jedna z najkrajších jaskyň určite nás minimálne na Slovensku. Je to v podstate aj najdlhšie sprístupnený chodník, alebo teda najdlhší chodník sprístupnený pre verejnosť. No a čo sa týka takých základných záležitostí o jaskyni, jaskyňa je celoročná teplota, ktorá sa nemení, či je vonku leto, zima, tu je stálych plus 7 stupňov Celzia, vlhkosť vzduchu je veľmi vysoká, nemala by klesnúť, alebo nezvykne klesnúť pod 98%. Je tu veľmi dobrý vzduch, na čo sa týka dýchania, keďže je tu tzv. Mikroklíma. Jaskyňa mikroklíma veľmi dobre to pôsobí na horné dýchacie cesty. Táto jaskyňa je pomerne ťažká, náročná pre návštevníkov, takže hlavne tí starší majú zvyknú mať problémy. Čo sa týka pravidel správania sa, čo by ste turistom odporúčili? Čo smú, čo nesmú? V jaskyni je zakázané takmer všetko, pretože tu platí 5. najvyšší stupeň ochrany, takže z takých základných jaskyni je zakázané jesť, piť, odhadzovať odpadky, znečisťovať podzemné priestory, ako aj vodný tok. Kvôli bezpečnosti návštevníkov je zakázané vybočovať z chodníkov, ako aj dotýkať sa elektrických zariadení. Tieto dve činnosti dokonca môžu byť až životu nebezpečné. Jaskyňa známa minimálne 300 rokov. Nikto nevie, kto ju našiel, kedy ju našli. Ale proste jaskyňa bola voľne prístupná a tým pádom veľa ľudí ju v minulosti navštívilo bez toho, aby to bolo kontrolované, strážené. To znamená, od roku 2010 je v takom stave, ako je teraz. Udržiavaná v poriadku, ako má byť. Čo ľudí najviac zaujíma v jaskyni? Väčšinou hľadajú výzdobu, ktorá u nás bohužiaľ nie je, vďaka histórii alebo vďaka vode, ktorá tu na v minulosti pracovala. Ale základ je, hľadajú dobrodružstvo. Tu nás sa objavuje. My proste ukazujeme spôsob, ako môžete spoznať jaskyňu. Čo to znamená, že keby som chcela byť, ja neviem, dobrovoľným jaskyňárom, tak akú prácu budem vykonávať? Ťažká otázka. To znamená, dobrovoľníci väčšinou od 15 rokov prichádzajú k jaskyňarom. Na Slovensku sú kluby jaskyňarov. Aj v Martine máte jaskyňarov pomerne veľa. To znamená prihlásiť sa, mať záujem, chodiť pracovať, kopať, pomáhať a po nejakom čase máte nárok stať sa členom klubu jaskyňarským. Dnešná exkurzia mala hlavne vzdelávací význam. Chceli sme prepojiť biológiu, geografiu a chémiu. Myslím, že sa nám to veľmi podarilo a naši žiaci si dnes odnášajú krásne poznatky, ktoré teda sme nielen tým, že sedíme v laviciach a učíme sa nudne, ale chceli sme to takto zábavnejšou formou urobiť, tak dúfam, že sa im aj páčilo. Čo sa ti na dnešnej exkurzii najviac páčilo? Najviac sa mi páčil výlet do Stanišovskej jaskyne, kde sme mohli vlastne zažiť zážitok s čelovkami, s ktorými sme si svietili na cestu. Bolo to veľmi zaujímavé. Tie jaskyne boli veľmi krásne a tie prírodné ukážky, všetko bolo pekné. Najviac, čo sa mi asi páčilo, aj keď sme mali napríklad vypnuté tie čelovky v tej tmy v tých jaskyniach, to bolo celkom zaujímavé. Naše Slovensko je naozaj veľmi bohaté na prírodné úkazy. Dnes sme si to dokázali našou krátkou exkurziou, ktorá trvala len naozaj pár hodín, ale za tých pár hodín sme stihli navštíviť Demenovskú jaskyňu Slobody, Malú Stanišovskú jaskyňu, Bešeňovský travertín a Lúčenský vodopád.